No, tak ahojte. Zdravím všetkých fanúšikov KCMT shopu. Prihlasujeme sa vám znova po dlhej dobe. Zhruba aj pol roka to mohlo byť takýmto videom. Medzi tou dobou vlastne prebehli nejaké súťaže, ktoré sme ešte nestihli vyhodnotiť. Tak vlastne všetko sa dozviete v tejto súťaži. Napríklad môj telefón. A kde položil som to. To nám trošku narušilo karmu, ale nevadí. Dobre, takže jedna z prvých súťaží, ktorú trošku bližšie, aby si zabrala na displej, vyzerá asi takto, hej. Je to naša facebooková aplikácia, ktorú sme žiaľ Bohu nemohli dokončiť, lebo náš kamarát, ktorý nám ju spravoval, tu už není s nami. Takže tak, to je taká trošku ťažšia téma. A teraz sa dostaneme na ďalšie. No, dobre. Tu nám máte súťaž. Posledný, kto napíše koment k tomuto videu, teda k tomuto obrázku, vyhrá všetko, čo na ňom vidí, hej. Veľa ľudí sa do tejto súťaže zapojilo. Je tam momentálne zhruba 11 041 komentárov, hej. Takže 11 041 komentárov sa snažilo vyhrať všetky tieto veci na tom obrázku. Teraz urobíme takúto fintu. Som tu prihlásený pod Gabikou. Dáme si KCMT shop. Otvoríme si našu stránku, dáme si fotečky, no kde je tá naša súťaž? Nevieme sa ku nej dostať, urobíme to takýmto spôsobom, teraz dáme komentár pod KCMT shopom. No a keby sa mi to podarilo, tak to vyhráme my. Ale proste chcel som vám tým povedať len to, že túto súťaž proste nevyhráva nikto. Dúfam, že sa na nás nikto nenahnevá. Keďže posledný komentár nemôže dať nikto a môže to proste pokračovať do nekonečna. Ak chcete, môžeme ju nehať pustenú ešte zo pár rokov a uvidíte, že či nepadne náhodou Facebook medzičasom. Ale pre tých, ktorí by boli náhodou nahnevaní na nás, tak každému človeku, ktorý tu nám dal komentár, dáme na hocičo, čo je v tomto obchode 10% zľavu. Dobre, takže vybavenú máme ďalšiu súťaž. Dostávame sa na súťaž s novým e-shopom. Táto súťaž fungovala tak, vlastne, že na našom novom e-shope bol formulár, kde sa dal napísať e-mail. Je to ono. Registrácia hore, takže prihlásiť. Vyhodnocuje sa takým spôsobom vlastne, že máme tu na pár e-mailov. Podmienka bola, že by tam malo byť nejakých 500 ľudí zaregistrovaných a môže človek vyhrať nejaký darček, ale keďže sa 500 ľudí nezaregistrovalo, ale iba takýto chabý počet, nejakých 70 ľudí, rozhodli sme sa, že vylosujeme odtiaľ. Povrkáme to. Aby náhodou niekto ma neobvinil, môžete si pozrieť, že tam je viacero e-mailov, že tam nie je len jeden, nejaký narafinovaný, teda narafičený. Je to tam vidno? Dobre, super. Gabika mlčí, lebo má trému a je na opačnej strane fotoaparátu. Kamery. A vylosovali sme dva e-maily, mám teraz v ruke. A je to vyhráva www.killerzoznam.sk. Dobre, takže tento killerský e-mail môžeš si tu natočiť. Aha, musíme sa opýtať najprv notára. Pán notár, je to v poriadku? Mlčí. Dobre, môžeš si natočiť, že to je naozaj tak. Je to tam vidno? Gabika, prečo mi nehovoríš? Dobre, takže ďalšie súťaž mám vybavenú. Poď zase bližšie. No, a posledná súťaž bola fotosúťaž. Teda, pošli foto s vecou od nás, my ho zverejníme v tejto galérii a najlepšia foto vyhrá mikinu a tričko značky Globe. Keďže sme nepovedali vlastne, akým spôsobom to bude fungovať, s kolegom sme sa rozhodovali, že či to budeme losovať, alebo dáme tú výhru tomu, kto bude mať najviacej lajkov, ale rozhodli sme sa nakoniec pre tú druhú možnosť, lebo ľudia zbierali lajky. Takže vyhráva to táto slečna, ktorá sa volá, neviem ako, ale to zistíme cez Milana. A mala najviacej lajkov, ktorých je 413. Môžeš ešte natočiť, že je 16.20 25.10.2013.
Tu napravo dole, Gabika. Tak, aby všetci verili, že sme to nezmanipulovali. Môžeme to zatvoriť. No. A súťaže máme týmto vybavené. A keďže tieto 4 sme uzatvorili, chceli by sme od dnešného dňa pustiť novú súťaž, ktorá bude fungovať takisto, ak si pamätáte, ak ste našimi fanúšikmi už dlho. Bola tu na tvár KCMT shopu, ktorú vyhrala táto slečna. Tu je nejaká úzka tá slečna. Dobre, trošku ju otvoríme inakšie. Toto je zase na prd fotka. Dobre, to je jedno, lebo klikol som na 3 fotky a ani jedna není taká, ako by som chcel. Dobre, vyhrala to proste táto slečna. Tentokrát púšťame znova takúto istú súťaž. S tým, že sa do nej nemusí prihlásiť len slečna, môže sa do nej prihlásiť aj nejaký sexy chaloš. Hej. Nesmej sa, povedz niečo. Napríklad takýto. A ukončíme ju, dajme tomu, za mesiac, niekedy zhruba na začiatku decembra, s tým, že vlastne tá osoba, ktorá túto súťaž vyhrá, túto súťaž vyhrá, tak bude tvárou KCMT shopu na budúci rok. Znova s ňou urobíme fotky a dostane vlastne od nás nejaké vecné ceny a podobne. Dobre, myslím si, že by sme mohli ukončiť video. Ďakujem pekne za sledovanie a prajem pekný víkend.